Živete tu Pinska? Na Iske. Ste rodinný príslušník. Matka. Otec. Čomže mi neodpovedzel na dopisy? Vy spolu nežijete? Nie. Odišiel som, keď som prišiel na to, že otec odišiel pre tebe. Vo sebe mama zrobila Ivetu s tebou. Dovtedy som sebe myslel, že Iveta je otcova. Jaj. A to si jej to celú dobu tajila, bo Ľubo je... Nie. Pardon. Snedy? Nie, alebo však, jak je to normálne, čo je, cigán? Nie, nie. Hej, nie? Ľubila si ale... to furt. A pritom v posteli mi utorila, že jej páča moje čierne chlupy a že som jak to ten herec Antonio Banderas. Až, Ľubo. Ja by som skôr povedal, že Eddie Murphy. Môžem ju vidieť. To ja... Ja som jej už i tak povedal, že má iného otca. Ale ja som jej to... Co, akože ona nezná, že som Róm? A teraz co mám robiť? Mám ísť hej, alebo co? Ale nie, ale... Toto nie je pravda. Toto nie je pravda. Dobrý deň. Dobrý deň. Vaša dcera a vaša... Sestra. Má zlomenú 3 rebra. Chvíľu bola na plucnej ventilácii, ale hrudník bol nestabilný, museli sme ju operovať, ale všetko dopadlo dobre. O chvíľu sa preberie. Toto je výborné. Ďakujem. Musím vám však ešte povedať, že sme zistili, že slečna Dubinská je gravidná. A to je, jak ste zistili, podľa mňa moja sestra nemá žiaden problém so sexom. Je frigidná, je gravidná, ty koňu. Aj to vidno, že nešimuli. Hej, táto vidno. A čo konkrétne znamená gravidná? Tehotná, je v druhom mesiaci. A to dieťa. Jej plod vyzerá na ultrazvuku úplne v poriadku. Ďakujem. Počkajte. Mám. Tu pyžamo. Perce, perce, perce sebe, perce. Načeká dzecko. A možno mu poví, kto je otec a budú mať takú normálnu rodzinu.